Čo nám poviete o tejto knihe Morava a Slezsko na starých mapách? Ja tie mapy poznám, lebo ich tu pomaly dennodenne obdivujem. Originály, podotýkam, z ktorých skenov sa vytvorila potom takáto kniha. Čo nám o nej poviete? No, řekl bych tak na úvod, že se splnil můj sen. Prostě vytvořit takovou reprezentativní, velkoformátovou, krásnou knihu, kde budou všechny, nebo spíš řeknu skoro všechny důležité mapy Moravy a všechny důležité mapy nebo důležité staré mapy Slezska. Ta kniha je velmi objemná, já myslím, že váží určitě skoro 3 kila. Je kvalitní, je to kvalitní tisk a ty mapy jsou velkoformátové, takže každý, kdo vidí jít trošku hůř, jako třeba já, si tam v každé té mapě může dohledat svoji obec, svůj kopec, že pokud byl pojmenován, může sledovat průběh starých stezek, změny státní hranice, změny krajských hranic, změny hranic okresů a spoustu dalších věcí. Sú to krásne mapy. No a v ich závere, to ešte prezradím, že tá kniha samotná je naozaj veľkoformátová a tie mapy tam vyniknú na takej obrovskej ploche. Ale aby niektoré z nich vynikli ešte viac, tak v závere sme vybrali tucet map, 12, ktoré sú vytisknuté na ešte väčšom formáte a môžete ich využiť napríklad ako zarámovanú dekoráciu. 12 takých tých najkrajších map sme vybrali ešte úplne nakoniec. Takže priatelia, vzácnu knihu Morava a Slezsko na starých mapách kúpite len na našom e-shope, exkluzívne. A prvých 20 z vás, ktorí túto novinku si kúpi, dostane od nás aj praktickú lupu na študovanie podrobností ako darček. Šťastné a veselé.